Prezradím vám trik, ako si predĺžiť život. Stále sa učte nové veci. No, počkajte, tak jednoduché to nebude. Teraz trocha vysvetlenia o tom, ako mozog retrospektívne vníma čas. Spomente si, keď ste boli štúple a nastúpili ste do školy. Ako ubehol ten rok? Ubehol pomaly alebo rýchlo? Väčšina povie, všetko sa ťahalo, bolo to pomalé. A ako vám ubehol posledný rok v práci? No väčšina povie, že šialene rýchlo. Nie je to vekom, ani množstvom povinností. Keby ste sa spýtali tohto pána, Daniela Eaglemana, neurovedca, tak vám povie, že to je preto, že v detstve ste zažívali strašne veľa nových vecí. Každý jeden deň ste prijali nejakú novú informáciu a mozog ju musel spracovať. No a tým pádom sa vám toto obdobie spätne zdá ako nekonečne dlhé. Je to ako na dovolenke, keď celý týždeň ležíte deň čo deň na jednom lehátku, na jednom mieste na pláži, no tak na konci máte pocit, že vám to nejako ubehlo a vy ste si nič neužili. A tento pocit asi nechcete mať zo svojho života, že? Nainštalujte si aplikáciu Duolingo. To je aplikácia na učenie sa nových jazykov. No keď váš mozog bude musieť každý deň si zapamätať niečo nové, spracovať nejakú novú informáciu, no tak na konci života sa vám celý život bude zdať dlhší. A to je dobre, nie?